celý svet sa naozaj ocitol v kríze. Aj iné krajiny mali pandémiu. Aj iné krajiny dnes čelia vysokej inflácii. Aj iné krajiny sú postihnuté sankciami a celou tou situáciou medzi rusko-ukrajinským konfliktom. Áno, všetky krajiny trpia, ale Slovensko trpí ešte viacej, pretože na rozdiel iných krajín, kde vlády už makajú od začiatku, už počas pandémie, už počas začiatku inflačnej krízy a predstavili svojim občanom už XT balíčky pomoci, tak Slovensko má jeden závažný problém navyše, že má jednu amatérskú, nekompetentnú, babrácku vládu, ktorá tu zavádza viac chaosu ako riešení a ktorá ešte aj svoje krízy, ktorými musí prejsť, svojou neschopnosťou znásobuje a robí ich ešte bolestivejšími pre slovenskú ekonomiku a občanov Slovenskej republiky. A to nie je len môj výmysel alebo moja reč opozičného politika. Dámy a páni, vďaka tomu, že v pandémii slovenská pomoc bola jedna z najpomalších, najkomplikovanejších a najmenej veľkorysých, sme dopadli tak, ako sme dopadli a mnohé podniky túto situáciu neprežili alebo len s odretými ušami nejakým spôsobom sa cez to dostali. Vďaka tomu, že dodnes nemáme prijaté zásadné protiinflačné balíky, ale dali sme ľuďom tento rok len almužnu v podobe pár eur pre deti, pár eur, po 100 eur nejakým vybraným seniorom alebo ľuďom v hmotnej núdzi, čo je možno pár 100 000 ľudí. 100 eur, to nie je ani 10 eur za mesiac toho celého ročného zdražovania, ktoré tu je. Slovensko pod vedením Eduarda Hegera, Igora Matoviča chudobnie. Po dlhých rokoch rastu reálnych miest, kedy ľuďom viac zostalo v peňaženky každý rok ako rok predchádzajúci, počas tejto vlády Slováci a Slovenky začali chudobnieť a majú v peňaženkách každý rok menej, ako mali rok predtým a môžu si kúpiť menej, ako si mohli kúpiť rok predtým. A to aj vďaka tomu, že vláda nedokázala svojou pomocou pomôcť týmto ľuďom tak, aby zabránila ich chudobneniu.